Bitka pri Viedni v roku 1683, známa aj ako druhé obliehanie Viedne Turkami, bola pokusom Osmanskej ríše podrobiť si centrum Habsburskej monarchie počas tzv. Veľkej tureckej vojny. Text k tejto udalosti vám prerozpráva hlas vygenerovaný umelou inteligenciou. V druhej polovici 17. storočia viedla Osmanská ríša rad dobyvačných vojen, ktoré boli veľkou záťažou pre ich rozpočet. Habsburská monarchia sa zmietala v kríze a vnútorných rozbrojoch, ktoré najmä na uhorských územiach prerástli do ozbrojených vystúpení sedmohradských kniežat proti cisárskému dvoru stavovských povstaní. Túto situáciu Turci považovali za vhodný moment pre veľký útok na centrum ríše. Veľkovezír Kara Mustafa na čele obrovskej armády ťahol do boja s cieľom svojich protivníkov natrvalo poraziť. Mustafa bol okrem krízy v Habsburskej monarchii a prázdnou pokladnicou panovníka sultána Mehmeda IV. Motivovaný aj osobnými ambíciami. Turecká vojenská mašinéria sa rozbehla už na jar. Začiatkom marca sa pohla z Drinopolu a bez vážnejšieho odporu prechádzala ďalej. Koncom júna už boli v stoličnom Belehrade. V Hornom Uhorsku prebiehalo povstanie Imricha Tekeliho, tureckého spojenca, ktorého armáda vyčíňala na západe a v strede Slovenska. Začiatkom júla už osmanské vojská podnikali prvé útoky na hradby Viedne. Odhady o veľkosti útočiacej armády sa líšia, niektoré zdroje uvádzajú až 200 000 bojovníkov. Viedeň v tých dňoch chránilo iba 8 000 dobrovoľníkov. Obrancovia sa plánovali presile vzdať. Cisár Leopold I a mnohí zámožnejší mešťania pevnosť opustili. Posádka Viedne pod velením Ernsta Rudigera Starhemberga a českého šľachtica Kašpara Kaplířa dokázala odrážať početné útoky. V dôsledku vojenských strát, chorôb, nedostatku potravín, vody a zranení bolo v posledných fázach obrancov mesta iba približne 4 000. Oddiely domobrany sa dokonca formovali aj z radou študentov. Turkom sa podarilo podkopať mestské hradby a vyhodiť do povetria pravú stranu pevnosti. Porážka sa zdala byť neodvratnou. Až 11. septembra 1683 pritiahli spojenecké vojská Viedni na pomoc. Na ich čele stál poľský kráľ Ján III. Sobieski, ktorý sa na ceste k Viedni spojil s nemeckými vojskami vedenými Karolom Lotrinským, ktorý ešte v júli porazil vojska Imricha Tékeliho v bitke pri Čeklési, čo je dnešné Bernolákovo, a Maximiliánom Emanuelom II. Bádenským. 12. septembra ráno začali útok na Turkov. Boj trval až do večera a skončil sa úplnou porážkou tureckých vojsk, ktoré boli prinútené ustúpiť. V rukách európskych spojencov zanechali celý obliehací tábor s mnohými cennosťami a zajatcami. Medzi obrancami Viedne sa vyznamenali hneď niekoľkí Slováci, napríklad spišský dedičný župan, generál Štefan Čáky. Na tomto mieste považujeme za potrebné zdôrazniť jeden z dôležitých prvkov pri tomto víťazstve spojených kresťanských vojsk nad expanzívnymi Turkami, a síce činnosť Juraja Slepčianského, ostrihomského arcibiskupa a diplomata. Za prioritu celej kresťanskej Európy už skôr definoval obnovenie integrity Uhorska a vytlačenie Osmanskej ríše z kontinentu. Ako miestodržiteľ Uhorska upozorňoval na odhodlanie Turkov zaútočiť na centrum Habsburskej ríše, no jeho varovania neboli cisárskym dvorom brané vážne. Po prvých správach o obliehaní poslal do Viedne veľkú finančnú pomoc, spomína sa 500 000 zlatých dukátov, so žiadosťou, aby obrancovia Viedeň za nejakých okolností nevydali. Zároveň sa zúčastnil diplomatickej misie v Poľsku, počas ktorej presviečal Sobieského, aby pritiahol ku Viedni. Poliaci boli v tej dobe spojencami Francúzov, v ktorých záujme bolo čo najviac oslabiť rakúskych Habsburgovcov. Slepčiansky mal nakoniec Sobieského presvedčiť argumentom, že ak padne Viedeň, padne stredná Európa a následne aj Poľsko. Slepčiansky, ktorý sa hlásil k slovenskému pôvodu, tak výrazne prispel k záchrane Európy. Od cisára dostal aj čestný titul záchranca Viedne. Bitka pri Viedni, bráne do západnej Európy, znamenala začiatok konca tureckej moci v Uhorsku a výrazne ovplyvnila podobu starého kontinentu v ďalších storočiach. Ďakujeme za pozornosť.